Dobre. Tak, želáme vám všetkým krásny dobrý deň. Je tu opäť operný týždenník. Je tu opäť aj môj kolega Stano Trnovský. Stano, ahoj, vítaj. Ahoj, Jarka. A prizvali sme si dnes opäť hostia. Je tu slovenský operný spevák, performer, scenograf, architekt Peter Mazala. Peter, vítajte, dobrý deň. Dobrý deň. Ja som určite niečo vynechala. To ma potom doplníte, dobre? Lebo vy toho robíte oveľa viac. A nezne sa potrebujem. V posledných rokoch určite. Budeme sa venovať vášmu poslednému projektu, ktorý sa odohral v Košiciach. Pre Košické divadlo ste ho pripravili a volá sa Ich habe genug. O tom sa budeme rozprávať, ale aj vlastne, čo tomu predchádzalo, čo bolo predtým. A ako ste sa vôbec dopracovali k týmto intermediálnym projektom. Ale na úvod sa ešte zastavíme na Ukrajine. Je pre nás podstatné sledovať, ako kultúra teda reaguje na Ukrajine. Čo sa tam deje? Ako vôbec tí ľudia, ktorí pracujú v tých kultúrnych domoch, čo im vlastne zostáva v týchto posledných dňoch? Stano, tak skúsme možno jeden pohľad na Ukrajinu. Iba zo pár poznámok. Hovorili sme pred 2 týždňami o celej tej situácii. Naozaj tá situácia sa nejakým spôsobom nezlepšila. Vojna stále pokračuje. Čo sa týka tých operných domov, sú zavreté. Nehrá sa. Ja by som spomenul možno takú vec z Odesy, ktorá je naozaj na tej prvej línii, pretože je pri Čiernom mori a očakáva sa tam nejaký útok. Je tam jeden z najkrajších operných domov vôbec v celej Európe, operný dom v Odese, ktorý pochádza od architektov Helmer a Fellner, ktorí postavili aj Slovenské národné divadlo v Bratislave, historickú budovu. Ale divadlo v Zagrebe napríklad, ak to doplním. Áno, aj mnohé, aj v Cürichu, aj v mnohých, ako sú v Prahe státni operu a tak ďalej, sú to naozaj desiatky divadiel po celej Európe. A mal sa tam hrať Verdi v marci. Samozrejme, tie predstavenia sú zrušené a bol to taký nápad zaspievať zbor Židov z Verdiho opery Nabucco pred operným domom. Spolu s ukrajinskou hymnou to video sme mali možnosť vidieť a je to taký naozaj silný výkrik umelcov za mier. Na druhej strane sa deje to, čo už vnímame aj tu v okolí. Utečenci, sú to už naozaj 100 000 utečencov iba na Slovensku a je to teda najmä na východnom Slovensku, kade prichádzajú, ale je to aj mnoho umelcov, tanečníkov, spevákov, orchestrálnych hráčov a tak ďalej, ktorí hľadajú samozrejme v prvom rade to prvé útočisko, ale potom budú potrebovať nejakým spôsobom sa ďalej vyvíjať. Sú to teda najmä ženy, matky a deti. Viem, že sú vynikajúce speváčky, ktoré spievali v Kyjeve v Národnej opere a ktoré vlastne si hľadajú týmto spôsobom nejaké uplatnenie. Ja si myslím, že by ho určite mohli nájsť. Sú to orchestrálni hráči a tak ďalej. A na druhej strane počujeme z rôznych miest, kde sú naozaj známi speváci, ukrajinskí speváci, muži myslím, ktorí zase nemôžu vycestovať z Ukrajiny, pretože tam je ten zákaz vycestovania, všeobecná mobilizácia a tak ďalej. Celkovo samozrejme to zamiešalo teda tým operným svetom. Samozrejme týka sa to aj ruských spevákov, ktorí zase z iného pohľadu sa dostali mnohí do problematickej situácie. Jeden obraz mi utkvel v pamäti a s tým by som chcel skončiť týchto mojich pár poznámok. Operný dom v Odese, ktorý som spomínal, fotografia z roku 1942, keď bol obložený takými vrecami s pieskom na obranu a keď sa pripravoval na útok nacistickej armády nemeckej a obrázok z dnešných dní, ktorý vyzerá v podstate identicky. Takže po 80 rokoch sa toho veľa nezmenilo. Peter, vy ste taký, aspoň ja vás tak vnímam, veľmi takého hlbavého, citlivého človeka. Napokon dôkazom sú aj témy, ktoré si vyberiate do svojich projektov. Ak toto všetko teraz počúvate, ak toto všetko teraz vidíte, ak toto všetko do seba
v podstate nasávate, vidíte to povedzme ako ďalšiu tému pre váš projekt? Vnímate tieto veci aj takto? No hlavne, aby som to na to nadviazal, my sme boli ubytovaní v Košiciach v hoteli na jednu noc pred predstavením a nasledujúce ráno teda v hoteli bolo vidieť veľa, veľa ľudí, veľa rodín, matiek teda s deťmi, alebo teda seniorov, ktorí išli na raňajky a bol to pre mňa veľmi skľučujúci pohľad. Ja som naozaj nemohol sa zdržiavať moc v tých verejných priestoroch, lebo mi to prišlo ohromne ľúto. A potom ešte predtým, ak som teda vyšiel z tej, išiel na ten čaj, na raňajky, tak bol som v meste a vyšla tam taká mladá rodina, dve teda mami s malými deťmi a jedno z tých detí povedalo niečo, čomu som rozumel, akože aké pekné ticho v tom meste. A očividne to teda bola ukrajinská rodina, nekompletná. No, takže akože hneď začiatok toho dňa bol veľmi smutný. A tak som si hovoril, že my si ideme teda večer hrať nejaké divadlo, ešte v nejakej téme, ktorá je taká, aká teda je, ktorá hovorí o nejakej homosexualite. Tak som si uvedomil, ako dôležité je vlastne byť vďačný za to, že akokoľvek to tu nemáme jednoduché na tom Slovensku v rôznych oblastiach, stále si tu žijeme relatívne ten život slobodný a v podstate dobrý. To sa môže samozrejme zmeniť behom chvíle, ale tá nedeľa bola teda ohromne silná vzhľadom k tomu, ako blízko sme boli fyzicky pri tých hraniciach a že sme mohli ešte robiť nejaké umenie. Takže to celé sa mi prepojilo teda vzhľadom k tomu, čo ste rozprávali a tá téma, či umiením nejak reflektovať, ja so študentami na fakulte architektúry chcem pripraviť v letnom semestri teraz predstavenie, nejaký projekt, ktorý bude práve obsahovať túto tému. Takže nie je to predmetom ako keby mojej takej činnosti autorskej, teraz vyslovene profesionálnej, umeleckej, ale bude to práca so študentami, nakoľko v tom ročníku je veľa študentov zapísaných, takže bude sa jednať o nejakú fakt zaujímavú až zborový projekt. Takže áno, chcem na tom pracovať a chcem na tom robiť s mladými ľuďmi, študentami. Dobre, poďme Peter od tej cesty solového interpreta, od solového speváka. Vy poznáte aj nemecký a rakúsky priestor. Vrátili ste sa naspäť na Slovensko. Poďme teda od toho sveta solistu k svetu intermediálnej disciplíny, intermediálnych projektov, kde vy ste ten človek, ktorý spája viaceré profesie, viacerých hudobníkov, priateľov a máte naozaj vždy dobrú ruku na tých partnerov, ktorých máte vo svojich projektoch, napokon dôkazom svojej ocenenia, ktoré ste získali. Aká to bola cesta od toho solo hráča k tomu človeku, ktorý spája a vytvára tie veľké projekty? Aby som nevzbudzoval nejakú predstavu o sebe, aký ohromný solista všade v zahraničí som bol. Ja som sa tam naozaj zdržal len nejakú chvíľu. Po skončení školy som bol v opernom štúdiu v Mníchove, následne v Stadttheater Klagenfurt. A samozrejme, boli tam ešte nejaké hostiovania v rámci európskeho, predovšetkým nemeckej proveniencie operného sveta. A potom až vlastne donedávna, kým nezačala pandémia, som si udržiaval kontakty vlastne so symfonickými koncertantnými vecami. Takže to prelomenie vlastne z toho solistu čisto interpretačne zameraného, operného, klasického hudobného do toho umelca, ktorý robí autorské projekty, prišlo veľmi organicky, lebo ja som pochopil už vlastne v prvé mesiace toho svojho angažmánu v Mníchovskej opere, ktorý bol takým môjim prvým intenzívnym, že nie je to asi niečo, čomu by som sa iba teda chcel venovať. Samozrejme, že ten operný spevák nie je iba interpretom, on tam vkladá aj veci akoby v autorskom duchu. Vždy je to niečo nové, vždy veľmi osobité a originálne. Ale ja som postrádal takúto úroveň akože skôr kreatívno umeleckú, vizuálnu. A to som potom naplnil neskôr. Ja som ešte vlastne po skončení fakulty architektúry vedel, že chcel by som s umením robiť aj teoreticky, akoby bádať v tých projektoch umeleckých, ktoré robím, aj trošku viac filozoficky. Takže som pokračoval potom v štúdiu na doktorandskom štúdiu na fakulte architektúry. A následne tam bola možnosť zostať na škole, tak som to prijal. A stalo sa asi veľmi dobre, pretože tie projekty, ktoré vznikajú alebo vznikali,
boli vždy prepojením takého nejakého skúmania aj na takej inej úrovni, ako iba umelecko-praktickej v zmysle, že vytvoríme dielo. Takže predchádzali tým projektom vždy nejaké drobné výskumy, viac menej buď prepojené s nejakými ozaj akademickými vecami, čo som robil, alebo moje teda vlastné výskumy, ktoré som aj riešil v rámci FPU, napríklad štipendii a podobne. Takže celé sa to tak udialo, ten prerod vlastne prirodzene a nejak tak, že som šípil vlastne, že chcem sa dostať ako keby do takej roviny tvorcu, než ako byť iba operným spevákom. Tak ma to tak nejak prirodzene oddialilo iba od tej spevackej dráhy a dostal som sa na toto raz ceste takých viacerých umení. Ja sa priznám, že ja vás registrujem od hradu kniežaťa Mordrofúza, Belu Bartoka, to ste robili v roku 2019 na konvergenciách. Áno. Potom prišla úspešná zimná cesta, minulého roku prišiel Decameron a teraz ste v Košiciach odpremierovali Bacha na IHBG NUK. To je taká nejaká prirodzená krivka, alebo všetko je to jedna filozofická rovina? Čo spája všetky tieto veci a naopak, čo ich rozdeľuje? Mm-hmm. Možno je zaujímavé k tomuto dodať, že ono sa to celé začínalo s projektami, ktoré boli viacej performatívne. Neboli také, že sme, alebo že som pracoval s nejakou písanou veľkou predlohou nejakého hudobného operného diela v tomto prípade, alebo hudobného, komponovaného. Boli to autorské veci aj na báze textu, aj teda hudby. A práve ten Modrofus bol takým prelomovým momentom, kedy spolu s Evou Šuškovou práve to bol projekt vytváraný. Som si povedal, že chcelo by to naozaj byť smelším a teda pustiť sa do niečoho, do nejakého veľkého opusu, ktorý máme ako predlohu. A tie projekty predtým, oni vždy súviseli s nejakým javom, sociálnym, spoločenským, politickým alebo teda osobným príbehom. No a tento náš Modrofus tiež vlastne ako keby si vytvoril ako keby hlavnú dramaturgickú líniu v ponore do nejakej osoby a snažili sme sa teda aj komunikovať pred tým uvedením toho diela s nejakými psychoterapeutmi a psychológmi. Čiže je to taký začiatok ako keby práce na väčších hudobných dielach s prihliadnutím na takú ako keby dokumentárnu rovinu. A potom vlastne nasledovali ďalšie diela ako Decameron, práca so seniormi, Winterize, autistickí ľudia a teraz problematika homosexuality, alebo téma problematika, a v Bachovi. Takže vždy je pre mňa zásadné akože spájať umenie s nejakým javom, ktorý ja žijem, ktorému rozumiem, o ktorom viem rozprávať a ktorý viem intenzívne prepojiť alebo slovo zhodnotiť nie je pekné, ale jednoducho priniesť ho k životu cez to umenie. A cez to médium aj operného spevu, kde ja dokážem vlastne prispieť akoby cez ten hlasový fond, cez to hlasové médium ku konečnému tváru. Ja by som pripomenul, že spolu s Bachovou kantátou IHBG NUK vlastne v tom programe boli aj úryvky z diela z románu Hermana Hesseho Demian. Je to príbeh vlastne o mladom chlapcovi dospievajúcom, o jeho hľadaní sa, o nejakom aj outsiderstve. Ako si prišiel vlastne na tú myšlienku spojiť týchto dvoch autorov? Áno. Tá myšlienka... Mne sú veľmi blízky spisovatelia, ich jazyk, estetika, akože Thomas Mann, Kafka, Hesse a tak ďalej. Poznám ich diela a práve ten ich jazyk a práve tá mnoho vrstevnatosť ich diel je akože taká zásadná pre mňa, aj taká tá vizualita, ktorú keď čítam, si pri nich vlastne vytváram. Ale konkrétne tohto Demiana mi úplne teda náhodou ponúkla Evka Šušková. Ona vedela, o čom ten Bach môj bude. Ona Demiana čítala a prišla s ním ako s takou ponukou. Ja som si ho záhadným spôsobom kúpil ešte rok predtým, ako sme teda sa rozhodli ho použiť, alebo ako mi ho teda ona dala. A tá kúpa tej knihy bola taká, že neviem prečo. No tak milá náhoda v každom prípade.
A hneď, keď som si tú knihu otvoril, tak sú tam také tie prvé 4 riadky, ktoré ja tam aj v tom príbehu hovorím, že nechcel som predsa nič, iba pokúsiť sa prežívať to, čo samo od seba chcelo zo mňa von. Prečo to bolo také ťažké? No takže hneď v tých prvých sekundách som si hovoril, že tá kniha v tej svojej filozofii, ako ju teda Hesse komponoval, je ozaj veľmi viacvrstvová a tie pravdy si tam nájde každý, aké vlastne prežíva. A každou jednou stranou sa ten pocit teda umocňoval. Vznikali tam nádherné paralely, dokonca sa tam ešte explicitne hovorí o Bachovej hudbe. Takže boli veci, ktoré sa našli akože takmer dokonale. Nie je vždy ľahké nájsť na osobné témy partnerov v týchto umeleckých projektoch, ale zdá sa, že vy máte šťastie a zaobklopujete sa ľuďmi. Je to prípad napríklad Jany Oľhovej a skúste ma doplniť možno. Áno. Tak Jana Oľhová, s ňou som začal, alebo oslovil som ju veľmi nesmelo, myslím, že v roku 2017, kedy som robil... A vidíte, tam ešte siaha to dielo, s ktorým som začal ako s tým závažným dielom Ten, ktorý prežil, Schönbergova kantata. Do nej som oslovil Janku Oľhovú s textami Taboriho Matkinej guráže, ktorú hrala v rámci SND. Tak dala sa na ten projekt. Bolo to tiež vlastne spojenie dramatického textu s hudbou, s hudobným dielom. A odvtedy sme ostali teda v kontakte a v umeleckej spolupráci. Ona ako človek je neskutočne bystrá, hlbavá, veľmi normálna ako umelec, ako umelkyňa, ako herečka. Takže na každej jednej úrovni je s ňou nádherná diskusia. Ja jej aj dôverujem vzhľadom k jej remeslu hereckému. Teda nie je to interpret, ktorému musí dať človek noty, a aby sa držal každého jedného teda zápisu. Tak má tam aj vysokú mieru ako keby flexibility svojej hereckej, autorskej, a tým pádom, že jej dôverujem a tá jej estetika, alebo teda jej herecký rukopis je tak nejak podľa mojich akoby predstav v rámci tých diel, tak sa tomu veľmi teším. A teda ja spolupracujem veľmi často aj s Ferom Kirajim, čo sa týka hudobnej zložky, ambientného zvuku alebo kompozícií. Tak aj tam považujem za veľmi dôležité také súznenie estetické a tiež ako ľudské. Podobne je to s Petrom Pážickým ako klaviristom. Teraz v rámci tohto Bacha som oslovil ľudí venujúcich sa teda interpretácii klasickej starej hudby. Sú to solisti vlastne známych ansamblov na Slovensku. Kde som mal trošku aj strach a rešpekt, že ako sa postavia k takejto téme, ale možno to bude niekde ako ďalšia otázka. A išli do toho nakoniec s otvorenou mysľou a dopadlo to úžasne. Tak áno, mám šťastie na tých ľudí, s ktorými robím, tých veľkých profesionálov, a asi to má zmysel, keď opakovane na tom pracujú, že nepovedia si po nejakom diele, že stačilo, že nič im to neprinieslo, alebo nemá to nejaký dosah jednoducho na to, čo umenie má priniesť. Tie podmienky tvorby umenia v grantovom prostredí sú komplikované, tých peňazí nie je dosť na to, aby sme mali veľa skúšok. Takže je to vždy naháňačka o termíny, je to vždy skúšanie v ozaj veľmi okresaných časoch, takže tie diela musia byť koncipované tak, aby sa to zvládlo celé nahodiť za pár malinko skúšok. Takže aj to je vlastne ďalšia taká výzva, že my nerobíme v luxusných podmienkach časových, kedy ja môžem s tými ľuďmi narábať naozaj často a intenzívne. Tie diela sú koncipované naozaj veľakrát za dve, tri skúšky, ako keby tri generálky. A ten výsledok je, ja sa tomu fakt teším, cez tú profesionalitu všetkých tých zúčastnených, ako dovolím si povedať, veľmi dobrý. Fajn. Hej, doplňme napríklad, že tam máte fantastického teorbistu Jakuba Mitríka. To je naozaj šikovný. Áno, s Jakubom tiež teda spolupracujeme dlhšie už. Áno, Silvia Urdová hra na orgáne, Pavel Mucha, violončelo a tak ďalej, to sú špičkoví interpreti. Ľubka Habartová vlastne hudobne naštudovala celú tú kantatu, Jano Povrazník, kontrabas, aby som teraz niekoho nezabudol, Tereska Samsonová ako hoboj. Blanka Pavlovičová.
Áno, a Peter Vrbinčiak ako viola. Takže ozaj sú to profesionáli v tom fachu, ktorý teda robí. A teda ako prijali tú tému, keď hovoríte, že čakáte túto otázku? Ako sa stotožnili s tým, do čoho išli? Ja som im to hlavne na začiatku všetkým povedal, pretože prišlo mi celkom ako keby nefér, aby o tom nevedeli, respektíve aby sa to dozvedeli niekde na nejakej tretej skúške. A myslím si, že boli veľmi fajn. Videli, tak hlavne videli, o čom, alebo o kom tá téma teda je o mne. A keďže toho človeka mňa poznali, myslím si, že vedeli, že ako nevzniká nič samoučelné, nevzniká nič, čo bude pseudoprotestné alebo nejak ohurujúce v tom v zmysle slova, že efekt pre efekt. Takže tešia sa na každú jednu reprízu účinkujúci a myslím si, že to prijali vlastne s veľkým pochopením celé to dielo a že aj pochopili jeho zmysel a vlastne odkaz. A ono, ten odkaz sa mi vlastne aj potvrdil, že to funguje, že akoby pochopiť nejakú inakosť cez tou nejakej interpretácie, ktorá je vlastne postavená na veľkej ako keby obyčajnosti, bežnosti a malej akcentácii nejakej tej témy ako takej. Tá téma je predovšetkým riešená cez slovo, cez tie texty Hermana Hesseho a kontextualizovanie cez toho Bacha. Že nejaké explicitné obrazy, ktoré by mohli ako byť tými, čo vyľakajú, sa v tom projekte nenachádzajú. A práve si myslím, že tam je tá jeho sila, že on ide pod kožu práve cez tú silu tej výpovede, cez to spojenie toho textu vlastne sakrálneho s textom proste toho Hermana Hesseho, ktorý je veľmi tvrdý, ale zároveň je veľmi všeobecný. A ďalšia rovina toho projektu a veľmi hodnotná je, že nie je to len o LGBTI ľuďoch alebo homosexuálnych ľuďoch, ale to môže byť o každom jednom človeku. Pretože ten odkaz je tak silný. A práve podľa mňa v tom aj tkvie sila kvalitného umenia, či Hesseho, alebo teda o Bachovi nehovoriac, že tie interpretácie si vieme teda aktualizovať bez toho, aby boli pritiahnuté za vlasy a fungujú v každom čase pre každého. A tu mi vlastne napadá otázka, ak budete robiť nový projekt, nájdete si najskôr hudobného autora, literárneho autora, alebo si nájdete nejakú ďalšiu vnútornú tému. Ako v tejto trojici? Ako to vlastne je? No, mne sa páčia témy, ktoré sú akoby také hlbavé. Ďalšie dielo, ktoré teda pripravujem, dúfam, že sa bude dať uskutočniť, je Schönbergová opera Erwartung, očakávanie. Uh-huh. A ona je ako keby takým pokračovaním v tejto téme skúmania skutočnej bytosti, ktorá sa ocitá v nejakom inom stave proste. Alebo je teda zaujímavé o nej rozprávať. Takže a išlo to asi ruka v ruke. Jednoducho, že máte nejaký príbeh, ktorý by ste chceli cez umenie nejak tlmočiť ďalej. A nejak sa, ja neviem niekedy povedať, čo je skôr, či to libreto, či to dielo ako také, alebo ten odkaz. Niekedy sa to spojí dodatočne, niekedy naraz, niekedy je to naopak. Takže napríklad v prípade Winterreise a nášho teda sestrinho autistického syna prišla téma autizmu až potom, ako som chcel pracovať s Winterreise, že najprv bola predstava Winterreise Elfriede Jelinek, ale bolo to trošku inak koncipované. Tá sila toho autizmu tam prenikla až trošku neskôr po nejakom zážitku, ktorý som mal. Takže ono je to vlastne vždy inak. Vždy to záleží, no. Čo vás v tom momente zasiahne a aké sú udalosti okolo vás? Ja si myslím, že veľa umelcov tá Ukrajina nenechá chladnými. A ono sa samozrejme spracovávať na rôznych úrovniach. To nemusí byť explicitne teraz vojna. Tam z toho vychádza mnoho iných tém. Takže uvidíme, že jak sa to vyvinie. Ja by som možno pripomenul ešte to, že pôvodná premiéra bola plánovaná na december, 1. decembra minulom roku, ale koncom novembra prišiel lockdown. Takže to predstavenie sa uskutočnilo ale vo forme nahrávky, ktorá bude slúžiť na streaming záznam. Ten bude odvysielaný v najbližších týždňoch.
Chcel som sa len spýtať, aká je tá práca aj pre teba? Ty si nakoniec autor, aj performer. Čo sa týka toho záznamu, ktorý má nejakú inú charakteristiku a potom, keď prišlo teda k tomu naozajstnému živému predstaveniu. No, my sme sa naozaj tešili na toto živé predstavenie. Podľa mňa nie je nad to mať skutočného diváka na javisku. Nakoniec v tomto projekte, a ešte raz ďakujem štátnemu divadlu Košice, opere, že sa dali na to uviesť alebo prijať takýto projekt, kde môžeme naozaj pracovať s javiskom a v rámci neho položiť divákov na plochu, teda javiska, veľmi nezvyčajné pre toho recipienta, a narábať plnohodnotne s javiskovou technikou, ktorá je k dispozícii. Takže toto bol zážitok, ktorý je podľa mňa neprenesiteľný cez video. Takže čo sa týka pracovania na zázname, vtedy sa akoby natáča film a primárne, keď je dielo koncipované, aby fungovalo pre diváka, aby ho dokázal cítiť a dýchať doslova, vidieť a zažívať, prežívať, tak je to len akoby náhrada. Takže považujem to za nejakú alternatívu k obdobiu, ktoré tu bolo, ale nemyslím si teda, že dokáže proste sfilmovanie divadelného predstavenia byť akože plnohodnotné pre toho diváka, ktorý ide do divadla. Pretože keď sa robí film, tak je predsa koncipovaný úplne inak ako divadlo. Že je to proste iný druh umenia. Ale ako náhrada za moment, kedy nie je dostupné živé umenie, je to samozrejme legitímna cesta, ako ho sprostredkovať. Ja musím povedať, ako divák, naozaj to bolo tak veľmi bezprostredný kontakt s hercami, spevákmi aj hudobníkmi, lebo v Košickom divadle sú dve točne, jedna vnútorná, jedna vonkajšia, ktoré sa môžu simultáne otáčať a vlastne tí diváci sedeli v takom okruhu okolo toho, bolo to veľmi priamy kontakt, naozaj som nikdy nezažil niečo také. A čo sa týka toho záznamu, myslím si, že je dobré, že zostane ten záznam, sa pravdepodobne má šancu dostať k väčšiemu množstvu ľudí, ako by prišli do divadla, takže zostane aj pre históriu ako záznam tejto doby, ale vôbec aj tejto produkcie. Určite, hej. No nakoniec veľa divadiel, ktoré mali alebo potom dodatočne robili záznamy, si myslím, že prišli k novému publiku práve touto cestou, čo nie je zlá vec. Peter, aké sú plány s týmto predstavením? Tak predstavenie by malo mať v lete reprízu v rámci Bratislavy. Dostali sme pozvanie aj na festival Drama Queer, teda festival divadla LGBTI+, v októbri, koncom októbra. A uvidíme, ako sa k projektu postavia aj teda nejaké ďalšie festivaly, kde bol záujem. Ono je to trošku komplikovanejšie s tou scénou teraz, keďže my sme využili vlastne tie točne na tom javisku, ktoré sú na Slovensku, v slovenskom divadelnom prostredí veľkou vzácnosťou. To je inak ďalšia téma vlastne na spracovanie niečo, že my nemáme divadla s točňami na Slovensku poriadne. Tak teraz chceme, alebo chcel by som prezentovať aj variant tohto predstavenia bez toční, lebo on existuje, akože konceptuálne je spraviteľný aj bez tých toční a je fungujúci. Takže myslím, že to predstavenie by mohlo mať akoby ďalšiu budúcnosť určite. A ja predpokladám, že privedie k hudbe, aj Bachovej hudbe, opäť publikum, ktoré by možno naživo takú muziku si nebolo bývalo našlo. A to je na tom, podľa mňa to je na týchto projektoch, ktoré robím, alebo robíme pekné, že viem o veľa ľuďoch, ktoré vlastne tieto projekty dostali ku klasickej hudbe. Tak príde mi to ako fajn vec. A to bude riadny hudobný skok od Bacha k Schönbergovi. Chceli by sme to uviesť ako v rámci jedného večera. A ja si myslím, že je to celkom konvencia uvádzať starú hudbu a následne novú. Že áno, pre človeka, čo nie je zvyknutý, to bude skok, pre tých divadelných ľudí je to bežná kombinácia. Takže, a možno práve to bude tiež príťažlivé na tom. Lebo tá téma nebude až taká veľmi vzdialená v niečom. Takže ono to bude také nejaké voľné, ako keby pokračovanie toho Bacha. A už to robíte? Už na tom pracujete? Na tom Schönbergovi, kedy to bude?
To by malo byť začiatkom júna. Ale tie termíny ešte asi nechcem hovoriť, lebo nie je nič zatiaľ podpísané, napísané, tak aby som... Dobre, ale je to niečo, čo príde v roku 2022, tak sme si už spätli, že každý rok niečo príde. Aha, dobre. Mal by to byť prvý júnový týždeň, takže pevne verím, že sa to podarí. A ste si boli pozrieť v Prahe očakávanie Schönbergové, alebo ste to videli? Žiaľ, nevidel. Nie. Dobre. Peter, ďakujeme. A ja ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, že ste si našli čas a že sme sa mohli porozprávať o vás, o vašich projektoch, o tom, čo ste naposledy robili v Košickom štátnom divadle. Je to práve projekt Bach, Hesse i Habegnug a autorom celého konceptu je Peter Mazala, nás dnešní hostie v opernom týždenníku. Všetko dobré, dovidenia. Dovidenia, ďakujem ešte raz. Stano, a ďakujem aj tebe. Ahoj, maj sa pekne. Ďakujem Petrovi aj tebe, Jarka.